Čus, tady Petra, vítám vás u dalšího nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího, nejkrásnějšího videa na československém YouTube. Dneska se společně opět podíváme na takový ty delulu lidi, co mají nějaký názory a pohledy na svět. Zahlídl jsem tady od Refresheru, už je to teda starší video, ale vyskočilo to na mě teďkon, nevím proč, prostě asi chtějí, abych se na to podíval. Video s názvem, že Sandra chce syna, Audi a kariéru modelky. Co na to Tomáš, který ji zabudol na liať, menučko. Když se na to podíváme, slečna vypadá velmi zajímavě, jestli se to dá říct takhle, tak jsem si řekl, že by to mohl být trošičku jako zase, pobavíme se, zasmějeme se. My se tady rádi smějeme, tohle je komediální kanál, jsem se rozhodl. Ok, tohle bude komedy kanál. Tady se pod ním usaďte, vyčujte si cecíčky, dáme nějaký intro a koukneme se na to. Aj fusy máš také. Ja si vypijem raz za 2 týždne, A koľkokrát do týždňa si niekam vybehne? Každý víkend. A kebyže Každý víkend taky slušný, že jo? Keď nás to trošku zesílem. budúci partner má vytetované meno svojej bývalky. Dá sa všetko pretetovať. A keby Hoši, nikdy si netetujte jména svých holek, jo? Jestli vám můžu dát nějakou radu do života, tak to nedělejte, jo? Za první to nikdy nevypadá hezky, i když spolu zůstanete a kdyby to náhodou nevyšlo, tak jste obrandovaný, tak jste jak kráva, že jo? Jinak na zdraví, pokud taky pijete zrovna, tak jste jak tele, že nechcel. Chceš na svojom rande vyzerať neodolateľne? Dnešný diel Menučka ti prináša systém profesionálnej vlasovej starostlivosti značky Matrix. Tentokrát Vo svojom voľnom čase Sandra, rada... jakoby, no tady, já se jí nechci jako smát za to, jak vypadá, jo, to já nedělám, jo, to já prostě jako nevěřím v to smát se někomu, že jako vypadá, že znečišťuje víc než ty brčka, ale tady jí to asi úplně nesedlo. Chodím do fitka alebo na party s kamarátkami, hľadám si To je takový basic jako starter pack, jo, napíchaná, blondětá, umělá, chodím do fitka a na party s kamarádkama, jako. lojálneho, ambiciozného a dominantného chlapa. Nepáči sa mi na chlapoch, keď sú namyslení a nie sú lojálni. Prihlásila som sa, pretože som chcela mať nejakú novú skúsenosť. Som zvedavá, koho si nájdem a veľmi sa teším na toto rande. Úplně fascinuje, jak se jim nehybou ty v obličeje těm napíchaným holkám, jo, jak samozřejmě dle mého názoru nevím, jestli je napíchaná, že jo, nestal jsem tam, když jí to tam píchali, ale přijde mi, že ten obličej mají takovej kamenej, že prostě v něm není žádná mimika. Andre sme našli partnera na základe jej preferencií. Jo, týpek taky frajer. Teraz im naservírujeme prvý chod, ktorým naše hrdličky odštartujú rande náslepo. Ahoj, ja sa volám Sandra, mám 20 rokov, som z Michaloviec a moje záľuby sú fotenie a chcela by som... Myslíte, že už má klubík, že už založila klubiště, nebo ještě ne? Že to teprve přijde, modelka? Mať prácu v modelingu a tak. Povedz mi niečo aj ty o sebe. Takže ahoj, ja sa volám Tomáš, mám 20 rokov, pochádzam z Bratislavy a pracujem ako kuchár. A moje záľuby sú po väčšine auta alebo nejaké umenie. Auta jsou fajn. Týpek vypadá, že bude normální. U těch holek je to, jak chce být modelka. Ok, dobrý. Tiež rada, konkrétne Audinu TT. To je moja obľúbená značka, také by som chcela akože auto, ten novší model. Nevím, no, TTčko, to bych se cítil jak Denis Kubík v tom. Jestli si pamatujete, jak Lexol to TTinu starou, že jo? Nevím, jako TT, ale v 17 se mi taky líbilo TTčko, že bylo to Audi, a nebylo to úplně drahý, ještě jsem si nic takového nekoupil. Hele, hoši, já jsem si dodělával řidičák dost pozdě. Já jsem tak rád, že jsem ho neměl v 18, protože bych si koupil nějakýho trojkovýho bavoráka v dieselu určitě. Nějakou takovouhle blbost, na kterou bych litoval, jo? Ale ne, já nejsem autíčkář. Mně jde o to, aby to bylo hezký vevnitř a bylo to pohodlný. A v automatu, prosím. Mentálne som po strednej škole, ale chcela by som ísť niekde pracovať do Bratislavy. Najlepšie by bolo tu alebo v Prahe. To by bolo super, lebo na východe nič není také. Neviem. No, jakoby Praha, no. Pražský sen. Jako tady je to fajn, jako Praha je fajn holka, doporučuji. Skvělý. Země neomezených možností. Blbý je, že výplaty tady některý lidi mají stejný jako mimo Prahu, což není úplně fajn. Ale tak třeba je šikovná, třeba něco umí, a nebo taky ne. Nevypadá jako ten typ. Ale hele, nesuď knihu podle obalu, jo. I když je hodně zabalená ve strečové folii, tak prostě plastáci. Viem, čo si mám predstaviť podľa hlasu, ktorý vlastne nevidím, ale úprimne
Čakal som niečo úplne iné. A keby si chcel, aby... No, asi se mu úplně nepadla mu do ouška. Úplně se mu to nezalíbilo, jo, to, co mu říkala. Ale nedivím se, jakoby, ale já jsem starý pápr. Hoši, líbí se to někomu z vás? Schválně, pojďme si tady udělat hlasování. Jo, pojďme si udělat hlasování, jestli je tohle něco, co jako byste doma chtěli. Jo, můžou hlasovat i holky o týpkovi, není problém, ale u toho týpka je dobrý, že ten se sebou nic neudělal, jo, ten se dá vrátit zpátky, nebo ne vrátit zpátky, ten se dá jako vylepšit. Ono tyhle jejich napuštění, nevím, údajně v Robloxu samozřejmě. by bolo tvoje dievča? Veľmi dobrá otázka, ale najprv by som sa chcel opýtať, tú prácu hľadáš v svete, že modeling, fotenie, alebo niečo iné, že na začiatok, že by ťa to aspoň živilo, alebo... To je dobrá otázka. Týpek je vidět, že očividně už mu to trošičku myslí. Jo? Jako myslíš si, že z tebe bude modelka, nebo budeš dělat něco normálního, jako kdyby se ti to náhodou nepovedlo? No, to je len taký môj sen. Okay. Ale tak tú prácu zatiaľ si hľadám, ale ešte neviem, že čo by som chcela presne. A to otázka k tomu typu dievčat. To je prostě problém těch lidí jako po těch středních, že spousta z nich jako fakt neví, co chtějí dělat. Proto doporučuji tu vysokou školu. Pokud si nejste jistý, tak si tím ještě trošku protáhnete. Můžete vzít nějakou Bčkovou brigádu, ale furt jste studenti, že? Takže je to vlastně jedno. Ale týpek kuchař asi se vystudoval a je z něj kuchař. Prostě easy business, jo. Proto jsou ty, mně přijdou ty učňáky jako ví, že jako víš prostě, že tak jsem se vyučil kuchaře, tak budu kuchař. Dievčatia, ja som v tomto trošku veľmi jednoduchý. Samozrejme, nech ma to dievča rozosmeje, nech je fakt, že príjemné, nech si rozumieme. Čo sa týka povahy, fakt, akože uvidíme. To aj podľa hlasu bol sympatický, takže akože nemôžem nič zle povedať. A vzhľadom Nevím, mně se prostě hrozně nelíbí ta holka, já si nemůžu pomoct, vlastně mi to nějak vadí. nemám nejakú preferenciu, že vlasov alebo niečoho. Nech sa proste o seba stará a nech to tak vyzerá. Ja napríklad nemám svoj typ chlapca, ale chcela by som, aby bol lojálny, dominantný a ambiciózny. Prostě chce úspěšnýho týpka, no. To je jako, bojí se to říct, ale prostě bych chtěla někoho, kdo ji zaopatří, že? Můj odhad, samozřejmě. Nevíme, jestli je to pravda. Aby mal čo najmenej red flags. OK, a čo sú red flagy pre teba? Keď followuje veľa dievčat na Instagrame, alebo keď si vypisuje s veľa dievčatami na Instagrame, alebo klame a také veci. Takový jako basic starter pack, ta holka je tak jako obyčejná, jo? Takový jako wannabe modelka basic, no. Co se dá dělat? Tak u mňa ešte by som k tomuto pridal, akože strašne neznášam. Bojím sa, čo povieš. Hlúpe otázky alebo zbytočné otázky. Ja som sa myšľal... No, to je správný přístup. Týpek chce mít hlavně klid, že jo? To naprosto kvituju. Ještě mít nějakou lopatu doma, že jo? Co se tě ptá na blbý otázky, no tak to je hotovo, hoši. S tým, že dúfam, že nestretnem, alebo keď si dám dole tú šatku, neuvidím niečo, čo buď poznám, alebo niečo, čo by ma nepriťahovalo. Zdá sa, že konverzácia podlieha istej dávke nervozity. Prenesie sa naša dvojica cez úvodný rozhovor. Pokiaľ chcú prejsť na druhý chod, v ktorom sa uvidia, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo. No. Týpek je zvědavej, že jo? Co z toho bude? Co z toho vyleze, hoši? Je čas si zložiť masky. Ako na seba mladá dvojica zareaguje? No tak pojď. Ahoj. Ahoj. Týpek nevypadal úplně nadšeně, ale třeba nám k tomu něco řekne. Jako. Takový bubák, že jo? Proto se říká, že neřekne kupovat zajíce v pytli, no hoši, já vám to říkám furt. Takže ešte raz Tomáš, teší ma. Trošku som bola prekvapená, že mal blond, ale milo prekvapená. Sandra, teší ma. Čakal si to? Vieš čo, popravde absolútne, že nie. Akože v tom dobrom, alebo zlom? Vo fajn verzii. Hej. Vážne? Hej, popravde neviem, čo mám čakať, keď nevidím. Akože aspoň viem, jak sa cítia ľudia, ktorí nevidia. To bylo za hlubokou myšlenku. Big brainy, ale tak je to zábavný funny video, že jo? Ale trošku mě to bolí. Je to takový jako, trošku mi to jako přitahuje jako skřipeček, jo? Trošku to cítím. Byla celkom milo, všimol som si, že sa o seba celkom stará aj postavovo, aj tými pérami, myhalnicami. Vidno, že mala celkom dosť pekný make-up. Máš rád biele vínko?
Červené. Nemám rada veľmi biele. OK, ja inak... Ta holka mi vadí. Hoši, já už jsem asi fakt normálně starý. Důchodák, úplně na mě zavolejte. Moc alkohol nepijem. Ja si vypijem sem tam, tak raz za 2 týždne, 3, OK, tak nejako. dobre. Myslíte, že to bude taková ta sundaná podvobraz, otravná v tom klubu? Typujete to? Nebo na co ji typujete? Na jaký druh? Jakože mile opilá nebo otravně opilá? Ty dáme? Alebo neviem, keď ty nechceš. Asi môžeme, kľudne. Dobre. Keď som si nalievala víno sama, tak som bola taká, že akože som čakala, že mi ho naleje on, ale tak nevadí, to je taká maličká chybička. Red flag. První red flag už má na seznamu, že jo? Už si ho píše do poznámek. Neviem, či som si naliela strašne veľa. Asi akurát. Druhý chod je špecialita šéf-kuchára. Uhádnú naši holúbkovia, čo ich partner miluje a čo neznáša. Mám pred sebou 4 obrázky, ktoré by ťa mali vystihovať. 2 veci, ktoré máš rada a 2 veci, ktoré... Tatarák, ten bych si dal. Ten já můžu furt. To je takový vděčný jídlo. Naopak nemáš rada. A mám tu party. Toto vyzerá ako... Neviem si spomenúť na názov. A to Sport. Super, akože super. Pomôžem ti? Môže. Já si myslím, že miluje party, tatarák, kafe a neznáš sport. Můj odhad, ale třeba to tak není. To je tatarák. Vieš čo, popravde nemyslím si, že ty si kávový typ. Akože vôbec. Ne? Nie. Tak to jsem netrefil. Tie party tam som taký, že 50-50, keďže si podala síce, že raz za 2 týždne, ale k tomu sa vrátim. Tie lopty, tie vybíjana, hádzana, keďže si to skonkretizovala, tak to asi bude niečo obľúbené. Nie. Či práve na... Ne? Tak to jsem taky trefil, ale to kafe jsem netrefil. Fakt, Nemám to rada. fakt, že nie? Akože športy áno, ale tie loptové hry nie. OK. To je hodně specifický. Takže tým pádom ten tataráčik a tie party máš veľmi obľúbené. Áno. OK. Ako nech si každý robí, čo chce. Ale ja som skôr ten kľudový typ človeka, že nemám problém niekam ísť, ale skôr preferujem ten domáci kľud. No, to je můj týpek. Hlavně pohodu. Lolečko, pivečko a spokojený. a teraz... Co tam má? pozrime Ryby, na tie anime, obrázky. lhaní Nemáš a rád, auta. keď niekto klame. Áno, No. Máš rád anime. áno. Môžeš mi pomôcť trošku s týmto? No, máš tam auto a konkrétne... Leštenie auta? Nie, konkrétne sú to Umývanie. čisto iba auta. Aha, že a je tam ešte ryba. Ako jedno. Tak auta má rád, ryby nemá rád, ne? Aha, máš rád rybu? Nemáš? Nemám rád ryby. A auta sú moja vlastne obľúba. Takže... Ona ho podle mě vůbec neposlouchala, jakoby. Teď to tam na začátku říkal, že má rád auta. Že auta jsou jeho jako koníček. Holka, jedna, prázdná lednice. Lednice před výplatou, že jo? Hoši. Veľmi môžem. Sandra s Tomášom zhltli špecialitu šéf-kuchára na jeden hlт. Ak sa chcú dostať k tretiemu chodu, musí aspoň jeden z dvojice stlačiť tlačidlo. Nevím, týpek mi nepřijde z ní nějak. Jako oni navzájem asi zde sebe nejsou úplně jako nadšený, ale týpka lituju trošičku. No ale hraje to dál. Ideme ďalej a servírujeme nielen hodnoty, ale aj skvelé jedlo od Con Food Baru. Pôjde dvojici láska cez žalúdok, alebo naopak narazia na iné názory? Mám tu pred sebou zo pár otázok na teba. No, poď. Aký máš body count? No, takto. To jsou otázky a jakoby dámy, teď se mě jakoby nedotknět, nebuďte ublížený, jo, ale hrozně se řeší, že jo, body count, holky jsou z toho vždycky hrozně jako naštvaný a pak tam jsou samozřejmě ty white nighty, který je brání, ale ty holky to řeší taky, tak já nevím. Otázka Nemusíš je, odpovedať, keď nechceš, ale ako moc ťa to zaujíma. ja akože neodsudzujem, kebyže mal chlapec veľa, alebo málo, ale zaujíma ma to. OK. Tak dám ti tipnúť si najprv, koľko si myslíš? Do 20. Menej, viac? Viac? Jaký Slayer, týpek, jako ten se toho nebál, že jo, porazil draka a všechny jeho gobliny. Fú. Sněhurkovi se 7 trpaslíkama seknul, že jo. 30. Viac? Nie, 3. Nebude ťa tu fakt trafiť, lebo to by z toho vybuchla hlava. Good guy, tak nic. Tak jsme chtěli, že for the streets a on nic. Akože
to je tvoja vec, nebudem to nejako takto. Tak v tom prípade 47. Nie, fakt 3. Fakt. Takže moja otázka na teba je, či si spáchala niekedy nejaký zločin alebo priestupok. Hoši, kdo z nás někdy něco nespáchal, že jo? Kdo z nás někdy něco nespáchal? Přiznejte se. Nie, ale moja kamarátka áno, ona urobila niečo mne, takže ja som ju dala na políciu a... Praskač, snitch. Jaj. Bolo to akože veľmi zle, čo sa nechcem radšej ani vyjadrovať. OK. Ale ja som konkrétne neurobila nič. A ty? Na to sa úplne moc nechcem vyjadrovať. Ale keď si dal takúto otázku, tak ja som si aj myslela, že niečo v tom bude. Mňa to úprimne iba tak zaujímalo, lebo tak stane sa, si myslím. Tak jestli je autíčkář, tak to určitě bude nějaký jako rychlosti, závody, anebo paselubně dělá poděl, záleží. Tak si myslím, že urobil možno nejaké zlé veci, keď bol mladší. Nadväzuje to na alkohol, ale nechcel by sa to moc rozberať. Řídil pod vlivem určitě, to není dobře, to nedělejte, ty. Chcel by si v budúcnosti... Jak to tam nafutroval? Ten byl ale hodně hladovej, hoši. Ten na to měl hodně chuť. Určite by som jedného dňa chcel mať svadbu. Aj keď popravde nad svadbou som ešte nepremýšľal, ale nad deťmi už som premýšľal viackrát. A raz to bola myšlienka, že chcel by som mať že čisto syna, ale vždycky som proste rozmýšľal. Nechcem mať čisto len syna. Na Sandre sa mi až tak moc nepáčilo to, že keď som sa s ňou snažil nejak komunikovať alebo pýtať sa nejaké otázky, tak dosť často ma nenechala dopovedať ani vetu, čo na jednu stranu chápem, lebo... Prostě není správná subina, má tě nechat domluvit, že jo? To by se jímu pánovi nelíbilo. Stres, ale bolo to trošku viacej ako 2-3 krát. A potom mi prišla zase myšlienka, že možno cerka by bolo fajn, bolo by to niečo iné, ale tak v podstate áno. Ja som tiež v tom, že čisto len syna. Okay. Dala by som mu meno po svojom otcovi, ktorý už momentálne nežije, tak preto. Ryb otec. A chlapčekovia mi prídu zlačí. Akože keby sa stalo, že dievča, tak samozrejme, že by som bola rada. Je tu otázka, ukáž nám všetky tvoje tetovania. Na ľavej ruke. Hol tetování coming soon, hoši. Ale ne, tím, jak to nemá žádný význam, tak se asi není čem chlubit, že jo? Samozrejme. Jedna druhá strana. Proste mám to zameranie na grécku mytológiu, realistika. Pravá ruka, to je presný opak, to je skôr taký freestyle, to ma jedného dňa napadlo, že dám si blesky, takže som si ich poťahol vlastne cez celú ruku. Teraz veľa ľudí tak má, že blesky, to som na toľko ľudí videla. A kedy si mal svoje prvé tetovanie? To už bolo niekedy aj po 18-ke. Vážne? Tak tam měl první ve 20, hoši, ale. Ja som mal svoje prvé v 17. To nevadilo mi, že mal toľko veľa tetovaní. Akože ja by som si dala tiež viac. Len musím na to prísť, že aké. No a ty, keď sme u tých tetovaní, aké máš tetovania a kde máš tetovania? No, to je 17. To je hrozné. Tu mám. Lahvička. Aj vzadu. A čo tam máš napísané? Nedotknutelná. OK. A prečo? No tak to je ale, hoši. Já vím, vypadám jak z basy, ale tyhle slova, jakoby, ještě takový ty jako cringe, no hrozný. Tak pocitovo vieš. Vieš, ako to myslím. Že nie som tak ľahko dotknutelná, akože je to trošku vtipné, ale chápeš? Skôr nezlomiteľná, nie? No akože áno, ale nedotkne ma, len tak akože chápeš, jak to myslím. Dúfam. Že ťa nič neurazí len tak? Presne. OK. Tohle byla dost zajímavá výměna, no. No akože ja mám na toto jeden, že super výraz, ale veľmi sa snažím nenadávať. Je mi jedno, čo poviem, proste poviem to, ako to cítim, idem bez cenzúry 24/7 a že či poviem kokot, každé druhé slovo, to je iba na mne. Niektorí to chápu, niektorí nie. Páči sa mi to úprimne a vyslovene, že maximálně u piči. Pozerám. Ono je to jakoby fajn, jo, bez filtru mluvit, ale jsou chvíle, kdy prostě by si s tím filtrem měl bejt, jo. Ale to dojde věkem. Že si ešte skoro nič nezjedol. Vieš čo, akože ja som spravil veľkú chybu, že ja predtým, než som sem vôbec došiel, tak ja som sa ešte najedol. A hlavne ja neviem moc jesť, že úplne že slušne, že OK,
Ale keď si pri žene, tak musíš. Hoci sa naše hrdličky majú o čom rozprávať, objavili sa už medzi nimi aj nejaké tie rozdiely. Dostanú sa až k poslednému chodu? Jako rozdíly, tak ty budou vždycky, že toho se jako nikdy nezbavíš, ale dělejte, nás to zajímá. 2, 1, šup. No, daj si třetí. Čaká nás štvrtý chod. Na druhej strane horúcej linky čakajú priatelia Sandry a Tomáša. Komu naši hostia zavolajú a čo sa budú chcieť opýtať? Takže mám tu pred sebou dve mená. Mám tu buď Sáru alebo Julku. A ja by som si vybral zavolať Julke. To zní slušněji, to je slušnější jméno, Julka. Áno. Ahoj Julka, Tomáš pri telefóne. Počuj, akurát som s tvojou kamarátkou na takom menšom randičku na slepo a zaujímalo by ma, že aký máš na ňu názor a nejaké pozitívne a naopak negatívne vlastnosti. Tak myslím si, že Sandra je veľmi dobrá kamarátka. Vždy No, podržet, že jo, wingman. pomôže, keď sa dá, je milá, ochotná a nikdy neprezradila ani žiadne moje tajomstvá. Tak je to veľká party žena. OK. Party žena, jednou zo 14 dní, za 3 týdny. Jasně. K tomu sa mi už priznala. A koľkokrát do týždňa tak si niekam vybehne? Tak každý víkend, minimálne raz, Dobre. alebo každý druhý. No, Ja si vypijem sem tam, tak raz za 2 týždne, 3. přesně o tom jsem mluvil, aha. Blafáka na něj dělala. Alebo že vybušlivá, že rýchlo vybuchne, celkom podráždená a keď je unavená, tak je to také, že nemá svoj deň a je zlá na všetkých. Dobre teda. No, to nedostala úplně dobrý street credit, jako. Julka nepodržela. Ďakujem ti veľmi pekne a ďakujem. A ďakujem, ahoj. Maj sa. Moja prvá otázka. Na začiatku si mi povedala, ak si správne pamätám, že nie si vôbec výbušná. A teraz som sa dozvedel naopak, že si veľmi výbušná. No, Ale to Sme záleží zvedaví. od toho, že aká je situácia a že ako toho človeka poznám. A keď sa poznáme akože veľmi dobre a robí mi niečo na schvál, tak Buchneš. no áno, keď je to na schvál, inak nie. OK. No a tie party to No. najprv, že tak No ja som povedal, že nepijem často, ale na party chodím. OK. A ešte tej žiarlivosti, To je extrémik. hej? hm, Fakt? Ak mám byť úprimná. A kebyže tvoj budúci partner má vytetované meno svojej bývalky, týpek ho má na sobě, že jo, prosím. akože, Dá sa všetko predetovať. a keby nechcel, Aj. šachmat. No tak to by bolo už o inom. OK, dobre. Si bejvalka umřela, ale že jo, proto ho tam má. Památka, nikdy nezapomenem. No a ja mám pred sebou tiež pár mien. Napríklad Majka alebo Matej. Vyberám si Mateja. Potom je to manažer z mojej práce, hej? Ahoj, ja som akurát s Tomášom na rande na slepo a chcela by som o ňom vedieť zo pár vecí. Napríklad dobré alebo zlé vlastnosti. Dobré vlastnosti, zodpovedný, dochvíľný, Prostě chodí do práce, že jo. To stačí, hele, v té práci vám fakt stačí tam jenom chodit, jako. To je jako bonus, to je jako dneska porazíte konkurenci, když budete chodit včas a chodit do práce. Ani včas nemusíte chodit, stačí chodit do práce, prostě se tam objevit ten den, to stačí. To je len dobré, keď takto. Ale určite má nejakú zlú vlastnosť, každý človek má zlú vlastnosť. Aspoň nejakú každý jednu. určite, ale ja o nej neviem. Možno niekto tu. Tak to mi povie Tomáš asi sám. No dobre, ďakujem. Určite vieš aj o sebe nejaké zlé vlastnosti, ktoré si uvedomuješ. Mám dosť veľkú trpezlivosť pri hocičom, lenže ja keď vybuchnem, tak vybuchnem poriadne. No přesně, tak dlouho do toho dloubeš, až to prostě bouchne, že jo. Znám. Podobně, same. Čiže No to aj ja. Takže akože nie si sám. Hej. Ale iba keď ma ten druhý človek vyprovokuje nejako, že
Našu dvojicu čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia stlačiť tlačidlo. Tentokrát však nestačí, aby stlačili iba jeden. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak stlačia tlačidlo obaja. No, ako sa nakoniec rozhodnú? No, bude randíčko. Aleluja. Tak bola by som rada. No, všechno dobře dopadlo. Čekal jsem, jestli to skončí nějakým zvratem nebo ne. Já jakoby, to je pro mě takový sebemrskačství, tyhle rande jako naslepo. Show asi má na rovinu o něco lepší než tady jako Refresher. Jo, slečna byla taková žádná a vadila mi, jak vypadá. Týpek normální, 20letý normální kluk, co má rád auta, no, tam na tom nevidím, co k němu jako říct, ale frérka to mi byla jako těžce nesympatická. To bude ode mě teda pro dnešek všechno, mějte se krásně a čau.